že odrazu som sa pozeral na nie že $60 za deň, ale na 1500, 2000, 2300 dolárov za jeden deň. Približne v 2 týždňoch to zarobilo okolo $10,000. S tým, že som začal svoju spoločnosť pripravovať na môj odchod. Keby nebolo skupiny, tak by som určite nebol tam, kde som. Jeden z najväčších dôvodov, prečo sa mi podarilo uspieť, je, že som zlyhal 90 krát, ale vyskúšal som to 91 krát. Takže vítam ťa u tohto videa, kde uvidíš rozhovor mňa a jedného z najúspešnejších ľudí z mojej komunity, ktorý sa venuje vlastne AI fuňom. Rozhovor nebol nejako predchystaný, nejako naplánovaný, jediné čo som mal je možno, že 4 otázky, čo mi napadli tak 3 minúty predtým, ako som mu poslal Google Meet link, lebo som degeš. Takže aspoň budeš mať úplne, že surový experience, raw experience, surový zážitok z celého rozhovoru. No a člen sa volá Daniel, alebo teda jeho pseudonym, ako sa volá na Discorde, Galgan, takže keď uvidíš, že ho oslovujem Galgan, tak to je preto, lebo pod takým menom ho poznám. Býva v Anglicku, no a vlastne vďaka týmto AI fuňom teraz aj bude odchádzať z roboty. AI fuň robil už dlhšie, ešte predtým, ako som vôbec vytvoril skupinu. Po vytvorení skupiny sa do nej pridal, no a teraz vlastne v apríli, cca za 2 týždne, zarobil cez $10,000, čo je akože riadny extrém. Hej, takže 10,000 mesačne a odchádza z roboty, takže crazy. Pred začatím videa chcem ešte len podotknúť pre ľudí, ktorí by nevedeli, že skupina má ešte len 3 mesiace, ani nie 3 mesiace, takže si myslím, že za 3 mesiace takéto výsledky dosiahnuť je akože extrém. No a ja verím, že toto video ti bude dosť napomocné, či už sa chceš pridať do skupiny, alebo či len proste ťa to zaujíma, alebo chceš robiť AI fuňe, to je úplne jedno, ale budeš tu mať pohľad človeka, ktorý to rozbehol od nuly a uvidíš proste, ako to celé vníma, uvidíš nejaké dôležité rady od neho a verím, že ti to proste pomôže. Budeme sa baviť o tom, že ako dlho mu to trvalo, aj jeho negatívne skúsenosti a jeho pozitívne skúsenosti, aj čo vlastne robí on a ako zarobil na tej svojej modelke. OK, takže ideme na video bez ďalších hecoch. Teraz. Reku, čekam na ňo. Dajak nechodí. Do Rici Google Play som zapol. Či Microsoft Store. Už tu je. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. No, prisahám, nejde mi kamera. Nevadí. Jasné. Fakt mi nejde. No táto mi ide, ale... No dobre, tak začal by som asi len tým, že povedz mi nejaký tvoj príbeh, vlastne, že ako si sa dostal celkovo k AI fuňom, potom ako si sa možno dostal ku mne a ako si sa dostal k skupine. Takže... Dobre, samozrejme, takže takto AI fuňe som začal robiť približne v decembri už, ale nemal som s tým nejako moc úspech, išiel som cez rôzne iné skupiny a vôbec sa mi s tým nedarilo. No a jednoho dňa som si len tak scrolloval Instagram a premýšľal som nad tým, že ako by som mohol zarobiť nejaké extra peniaze, aby som mohol pomôcť aj rodine, presťahovať sa bližšie k mojej rodine a takto. No a vyskočil mi tvoj Instagram, hej, úplná náhoda. A vlastne ja som ti vtedy napísal, neviem, či si to pamätáš, že som ti vtedy napísal a pár dní sme sa rozprávali, ty si mi dal aj nejaké rady, len tak, ani si neriešil, nič si po mne nechcel za to, takže za to som ti bol veľmi vďačný. A vlastne chvíľku na to ty si začal spúšťať skupinu, ja som sa pridal do skupiny, no a už to išlo odtiaľ všetko. Dobre. OK, tak robil si modelku, ty si mi aj spomínal, že si to pamätám v správach, že ty si mal modelku, takú černošku si vtedy mal, tak možno ako dlho si ešte pred skupinou robil vlastne tú modelku, hej, keď si mal vlastné pokusy, hej, že proste sám, keď si ešte to nerobil. Hej, takže keď som svoju prvú modelku vyskúšal spraviť, takže to som na nej pracoval približne od decembra do februára, myslím, alebo až nejako takto. Ako určite som tomu venoval 2-3 mesiace tejto modelke a boli to veľmi ťažké 2-3 mesiace, kedy som veľmi veľa času venoval tomuto a nevidel som žiadne výsledky, ako stále 0, iba som videl, ostatní ľudia zarábali, no a mne sa vôbec nedarilo z začiatku s tou mojou modelkou. Je to takom paradox, lebo teraz poviem pre divákov, ale ja si pamätám, Galgana tiež hovorím, pamätám sa, ak sme si písali, ešte predtým, jak som spúšťal komunitu, tam mi písal, že Juraj už spúšťaj, no a jak prišiel do komunity, tak kopu ľudí pred ním začalo zarábať nejaké peniaze a začal sa im dariť. A Galgan to robil fakt, že mesiace pred komunitou, robil to celú dobu v komunite a proste furt bez výsledkoch.
už premýšľal, že skočí z okna, ale ne, dúfam, že nie teda. No a vlastne teraz je jeden z najväčších zárobkových ľudí v komunite, takže možno skús mi povedať, že kedy cca tak prišiel ten zvrat, kedy si začal fakt, že zarábať tie peniaze, lebo ja si to pamätám. No a možno, že jak to prebiehalo, čo si zmenil, ako keby, ešte sa aj pobavíme potom o tom, že čo si robil s modelkou, ale proste kedy to prišlo a rovno môžeš aj povedať asi, že koľko to dalo, hej, a koľko to je teraz a tak, chápeš, čísla. Jasné, všetci máme aj čísla naučené na svojom úte a to je jedna z vecí vlastne, ktoré sa mi tu podarilo dosiahnuť, tak ako hovoríš. Ten prelom nastal približne po tých 2-3 mesiacoch, ako počas toho, jak ja som robil svoju prvú modelku, tak samozrejme som sa veľa vecí naučil, no a ďalej strašne veľa vecí mi dala skupina a stretol som tam veľmi veľa dobrých ľudí, ktorí mi pomohli, dali mi rôzne nápady, rôzne rady a takto ďalej. A to mi určite všetko pomohlo, aby som to dal dokopy a približne v ten tretí mesiac nastala vo mne taká zmena, keď som si uvedomil, že možno nie je to o tom sa snažiť byť extrémne unikátny a ísť proti prúdu. A to je aj taká moja jedna rada, ktorú často dávam ľuďom, že nesnaž sa ísť proti prúdu stále a byť extrémne unikátny, pretože je veľmi ľahké ísť s prúdom a nakoniec ťa zanesie presne tam, kam chceš ísť. A čo sa tým snažím povedať, že netreba stráviť 30 hodín denne vymýšľaním niečoho, čo bude extra unikátne, keď môžeš okopírovať niečo, čo už funguje v podstate. No a tak som si to spravil jednoduchšie a zároveň viac efektívne a začal som v podstate vidieť tento prvý úspech približne prvý týždeň v apríli, myslím, že to bol, čiže asi tak 19 dní dozadu. A vlastne tieto prvé výsledky prišlo mi približne $600, myslím, v tých prvých dňoch. No a od toho druhého týždňa sa to rapidne akcelerovalo, ako rapidne, hej. Že odrazu som sa pozeral na nie že $60 za deň, ale na $1500, $2000, $2300 za jeden deň. Takže to si pamätám to si veľmi dobre pamätám, lebo sedel som v práci, ja som pracujem z domu, sedel som doma teda, ale pracoval som a iba vidím, jak mi naskakujú tie sumy na telefón, vieš, a pozerám na ten svoj počítač v práci vlastne, že čo tu robím, ja som ani neveril tomu, že vlastne čo sa deje, pretože ja som mal veľmi, veľmi zlý rok predtým, alebo v podstate 2 roky. Každopádne, keď ja som videl tie sumy, ako mi začali naskakovať, tak ja som tomu ako keby neveril, vieš, že som si hovoril, že to nemôže byť možné. To nemôže byť pravda, že niečo tak dobre sa mi odrazu deje, hej. A naozaj bolo to relatívne ľahko dosiahnuteľné, ako áno, trápil som sa veľmi dlho, no ale keď už som pochytil ten správny postup, tak už to nebolo také ťažké dosiahnuť. A práve teda s pomocou skupiny a s tvojou pomocou a iných ľudí v skupine som prišiel na to, že to je vlastne celkom jednoduché dosiahnuť a tie výsledky sú, ako hovorím, skoro až nepravdivé mi prišli, hej. No a to si pamätám, ako dodnes som písal vlastne aj tebe, aj zo pár iným ľuďom a vravil som, že normálne sa mi trasú ruky z tých zárobkov, ja neverím tomu, že sa to nepokazí, hej. No nepokazilo sa to a ide to veľmi dobre ďalej a ako približne v 2 týždňoch to zarobilo okolo $10,000, ktoré mi veľmi pomôžu aj mne, aj mojej rodine, aj ľuďom okolo mňa a ktoré sa momentálne chystám reinvestovať, aby som toto rozbehol ešte vo väčšom. Fakt, že brutál, 10,000 za 2 týždne, keď mne modelka moja buchla, tá druhá, to ty vieš, že koľko som ich mal aj tak tiež, že ty si pamätám ešte, jak si mal tých 2300 za deň či koľko, tak, lebo samozrejme ono to kolíše, nie je to, že každý deň je toľko a toľko isto, alebo že to ide furt hore, ale proste ide to takto túna. No ale pamätám si, že si ešte viac, jak ja, spravil za deň, to bolo akože fakt, že brutál, že kokos niekto, koho som vlastne ako keby, že ja som posunul nejaké info, ktoré som vedel, tak niekomu pomohli k tomu, že ma ešte ako keby prešťal, hej. A ako teším sa na to, dúfam aj verím, že keby spravíš väčší mesiac, jak ja, to je bol akože extrém. Ešte len jak si hovoril s tým, že sedíš doma, v práci doma, a že pozeráš na to, jak ti tam naskakujú veci, tak ešte, že by som len pripomenul, teda, že by som povedal,
tak Galganovi sme už nasadili vlastne chatting, hovorím Galgan, lebo tak sa volá v Discorde, aj, takže prepáčte, keď ste zmetení, ale to je jedno, proste nasadili sme mu chatting agency, s ktorou bolo strašne veľa nervov, ale to tak je väčšinou vždycky, ale to je jedno, proste je to teraz automatizované, hej, takže vlastne on nemusí robiť pre predaj ako keby nič, všetko robí tá agentúra, hej, takže preto mohol sedieť a naskakoval mu peniaze. No ale, jak si povedal, že sedíš v robote a toto robíš, tak ty si spomínal, že by si plánoval možno aj odísť z roboty, tak len sa chcem spýtať, že čo je na tom pravdy a takisto, že neviem, jak si to predstavuješ proste budúcnosť teraz blízku. Áno, momentálne som si zobral nejaký čas voľnosť práce s tým, že som začal svoju spoločnosť pripravovať teda na môj odchod ako kedy. Práca, ktorú robím, nie je práca, ktorej by som mohol veľmi rýchlo odísť ako do týždňa alebo takto. Je to niečo, čo musím určitým tempom predať nejaké zodpovednosti a tak ďalej. No, ale ako si povedal, hej, zmenilo mi to život, to je jedna vec. A chystám sa odísť z práce. Už teda, ako som povedal, som o tom informoval firmu a chystám sa ísť naplno do tohoto systému a vlastne, ako som povedal, reinvestovať do tohoto systému a skúsiť aj iné veci, ďalšie veci, ďalej v tomto pokračovať, možno ďalšie modelky, iné modelky a tak ďalej a tak ďalej. OK, no dobre, začnem takými možno technickými vecami. Keď na niečo nechceš odpovedať, alebo nechceš povedať, tak nehovor, alebo jak to mám povedať, proste, čo si chceš nechať pre seba, si v kľude nechaj pre seba, samozrejme, toto nie je, že teraz tu nemáš líknuť všetko, ale napríklad, ak by si mohol povedať, tak aký typ kontentu si ideš, tak to myslím, že aké možno sociálne siete, ideš si reelska, karusely, čo si proste ideš, čo ako keby možno fungovalo pre teba, že by taký človek mohol mať predstavu, že do čoho ísť, tak. Hej, no ja si prevažne používam Instagram ako sociálnu sieť a idem si prevažne reelska. Jedna z tých vecí, ktorú som sa naučil a na ktorú sa spolieham je, ako som povedal, neísť proti prúdu, nesnažiť sa byť príliš unikátny. Čiže moje reelska, ktoré postujem na Instagram, aby som získal trafik, sú veľmi jednoduché. Promptujem si ich sám, naozaj tam nepotrebujem ani používať nejaký motion control alebo nejaké možno zložitejšie technológie, ktoré nie vždy vyzerajú ľudsky, by som povedal. Čiže tak, promptujem si to sám a vytváram si to všetko sám. Je to veľmi jednoduché. Videá, ktoré postujem, majú približne 5 až 7 sekúnd, čiže žiadna raketová veda, relatívne easy. Karusely si nejdem, ale momentálne premýšľam nad tým, že začnem aj ďalšie sociálne siete, v ktorých budem možno aj využívať teda tie karusely. No do toho si prinášam aj nejakú trafik z Threads a ešte aj z TikToku. Ale to sú také menšie čísla, tá primárna sieť je určite Instagram. Že by som ešte vysvetlil, tak promptovanie, to je vlastne to, čo píšeš programu a program potom spraví to, čo mu napíšeš. A motion control, to je vlastne program, alebo vlastnosť programu, proste, kde máš video a máš video nejakej cudzej modelky a máš fotku svojej modelky a pretvorí ti proste z tej tvojej fotky video, ako keby tie pohyby, čo robila tá reálna modelka vo videu, tak urobíš s tvojou modelkou. Vysvetlil som to jak mantak, ale no proste tak to je. Takže tak. Tak veľa ľudí, čo som si aj všimol, tak strašne sa trápia s tým, že akú spraviť modelku, hej. Spraviť, ja neviem, kokos takú, hej. Ja som aj rozprával v mojich videách, že teraz idú celkom golf girls, idú aziatky a tak ďalej. Akú si ideš ty modelku? Ja si idem úplne jednoduchú modelku, žiadne extrémne komplikácie, pretože ako hovorím, moja prvá modelka bola veľmi unikátna a bolo to iba strašne veľa trápenia, z ktorého nič nebolo. No a momentálne moja modelka je jednoduchá mladá blondína, hej. A tak by som vlastne odporúčala aj iným ľuďom, že keď si chcete ísť nejaký níž, tak je to v poriadku, choď si níž, ale nesnaž sa spraviť niečo extrémne zložité, lebo stráviš veľa času nad tým a nebude sa ti to podľa mňa až tak vyplácať. Určite by som povedal, že v jednoduchosti je krása, sila. Takže keď si spomenul tú prvú modelku, tak možno len, ako sme povedali, tak Galgan mal vtedy prvú modelku ešte pred skupinou aj počas skupiny, s ktorou sa extrémne trápil.
tak možno ešte keby, že si povedal o nej, že prečo by si možno neodporúčil ľuďom ísť práve tu, že by si keď niekto má taký istý nápad, aký si mal ty, takže by sa tomu vyhol. Lomeno, ak do toho chce ísť, tak na čo by sa mal pripraviť teda? Hej, takže moja prvá modelka bola veľmi unikátna, hlavne teda tým, že bola mala tmavú farbu pokožky a vlastne problém ale nie je až tak tej farbe pokožky a v čom ten problém naozaj je, že keď celý tento systém vybuchol a veľa ľudí, teda to je môj názor, hej, ja som amatér, to je môj názor, že keď tento systém vybuchol a veľa ľudí začalo vytvárať tieto modelky, veľa ľudí chcelo robiť niečo extrémne unikátne. No a teda spravili čierne modelky, flakaté modelky, albínky modelky, chceli byť niečím unikátnym, no ale bohužiaľ preto sa tam ten market podľa mňa presaturoval a hlavne sa presaturoval slabou tvorbou. No a ten tvoj target audience si všimol, že keď napríklad vidím albinku, slabá kvalita, je to pravdepodobne ako AI to vyzerá, hej. No a takto sa ten target audience ako keby už naučil, že keď tá modelka je čierna, alebo flakatá, alebo albinka, tak dosť často to znamená, že je to AI. No a ľudia si to dosť podľa mňa spojujú už s AI a preto by som povedal, že v dnešnej dobe je imperfekcia, perfekcia a preto radím ísť s prúdom a radím ísť modelku, ktorá vyzerá relatívne normálne, skutočne a imperfektne. Predstav si susedu, ktorá býva oproti tvojho domu, hej. Niekto, na koho by si naozaj narazil v obchode. No dobre, ešte sa spýtam, že by to bolo kúzaj, lebo samozrejme, ak aj si rozprával, tak chcem aj ľuďom kus priblížiť komunitku, tak možno len nejaký tvoj názor, úprimný, povedz mi v kľude, čo sa ti nepáči a aj čo sa ti páči na komunite a skrátka, aké máš z toho pocity, jak ti pomohla pri tomto dostať sa na tie čísla, kde si a tak ďalej. Keďže tu Juraj stojí vedľa so zbraňou, tak skupina je fakt, že super a radím úplne každému. Nie, ale teraz vážne, keby nebolo skupiny, teda keby nebolo komunity, hej, tak by som určite nebol tam, kde som. Určite by som nezarobil to, čo som zarobil, pretože jeden z najväčších dôvodov, prečo sa mi podarilo uspieť, je, že som zlyhal 90 krát, ale vyskúšal som to 91 krát. A to iba preto, že som mal za sebou ľudí, ktorí ma stále podporovali, radili mi, posúvali ma ďalej a hlavne mi to nedovolili vzdať. To je veľmi dôležitý faktor, ktorý by som fakt nepodceňoval. Tých ľudí, ktorých som stretol v komunite, to je pre mňa vzácnejšie, než tie peniaze, čo som zarobil. Ako peniaze sú super, hej, ale tí ľudia sú dôležitejší a vydržia dlhšie. Takže určite by som povedal, že je výhoda tejto komunity, je tá komunita. Toto není kurz, toto není nejaký guru niečo, hej. Toto je spoločnosť ľudí, super komunita, fakt. Ja nemám viacej dobrých slov ako na to. Určite odporúčam každému. To ma zahralo pri srdiečku. Nedostaneš ban. Nerobím si srandy. Nie, fakt som rád, lebo presne s týmto zámerom som to robil. Nechcel som proste, že by to bolo a nie, že ani cash grab, hej, lebo akože ja som tak kedy mal na kurzy taký názor, že kokos, prečo by som kupoval kurz, hej, viem si to nájsť na internete. Teraz mám taký názor, že chápem, na internete, keď si niečo nájdeš, musíš tomu dať svoj čas a aj nejaké tie peniaze, hej. Keď zaplatíš kurz, tak máš rovno hneď veci, takže aj keby to bol iba kurz, tak cash grab by to proste nebol, ale o tom išlo fakt spraviť komunitu ľudí a nemusí to zostať proste len pri tých AI modelkách, hej, tam sa môže robiť úplne všetko, hej, dá sa to nejako inako využiť, hej, už tam bude pomaly 900 ľudí cipána, fakt mať 900 ľudí, ktorí sú nastavení mindsetom tak, že robiť nejaký biznis alebo robiť niečo iné ako chodiť proste normálne do roboty, alebo neviem, ak to mám povedať, že by to nevyznelo bars guru sácky, no proste je to fakt, že bonus a som rád, že ako opäť to niekto vníma tak, ako som to ja vnímal, ako som to ja chcel, lebo toto bol celý záver. Na začiatku si pamätám, tak som sa snažil vymyslieť niečo, že prečo by človek mal zostať v tej komunite a najväčší bonus bola práve tá komunita, lenže to nevysvetlíš tak veľmi ľahko ľuďom, že najlepší bonus je v komunite, to si ten človek musí sám uvedomiť a sám to musí uvidieť, hej, že fakt je ten bonus v komunite a keď takto tu na ty povieš, že naozaj ten bonus tam vidíš a že tá komunita je to najlepšie, tak som taký, že si pána, dosť dobre. Chcel som ja povedať, že určite je tá hlavná výhoda v tej komunite, teda
A to aj z toho dôvodu, že pozri, ja teraz úplne úprimne, keby som ti mal povedať takto, keby som extrémne chcel, tak ja sa s tebou sadím, že čisto mimo AI modeliek, hej, keby som teraz išiel do komunity a si sadím, že potrebujem zarobiť 1000 eur, hej, potrebujem zarobiť 1000 eur do 2 týždňov, do týždňa, hej, potrebujem zarobiť 1000 eur. Keby som si teraz išiel do tej komunity, porozprával sa tam s nejakými ľuďmi, tak ja som si celkom istý, že do zajtra by sme našli spôsob, ako zarobiť 1000 eur. A to mimo aj na modelky teraz hovorím, hej. Takže preto je tam určite tá výhoda aj v tých ľuďoch, ktorých stretneš, pretože je tam veľa ľudí z rôznych kútov sveta, s rôznymi experiences a radi sa všetko podelia, takže určite dôležitá vec. Sú tam aj ženy. A máme tu aj ženy, hej, takže si pridaj. Ešte mám jednu otázočku a potom už asi prejdeme k záveru. Je tu na určite veľa ľudí, ktorí si myslia, že na to možno nebudú mať čas. Hej. Viem, aj ty vieš, že máme v skupine takých, ako si napríklad ty, čo chodia do roboty, no ty sedíš doma do roboty, ale chápeš? Proste sú tu školáci, maturanti, ľudia, čo majú rodiny a deti, neviem, že ty máš deti alebo nemáš, ale no proste vieš, že máme takých ľudí. Chcem sa len spýtať, pre tých, čo sú možno takí, čo sú takí, že time management sa boja toho alebo dačo, úplne úprimne, povedz iba tvoj názor, že koľko času je potrebné minimálne tomu venovať, aby sa to vôbec nejako oplatilo, hej, alebo niečo také. Čisto tvoj pohľad na vec, hej. Ja si myslím, že toto je veľmi individuálne, pretože ja osobne som tomu venoval naozaj veľa času, ale vždycky som si ten čas našiel po práci, hej. Ja mám takisto prácu, v ktorej musím stráviť určitý počet hodín, alebo teda respektíve som mal prácu, v ktorej som musel stráviť určitý počet hodín a ten čas som si na to našiel a myslím si, že každý človek, ktorý chce zmeniť svoj život k lepšiemu, si ten čas nájde. A budem úprimný, nie je to niečo, čo len tak, že sa tomu povedneš 10 minút a odrazu sa ti zmení život, hej. Treba na tom pracovať. Je to seriózny biznis, aspoň ja to vidím ako seriózny biznis, ktorému sa musíš venovať a keď sa budeš venovať, dostaneš ešte výsledky, hej. Časovo, pozri, sú ľudia, ktorí dosiahnu výsledky tým, že sa tomu venujú hodinu denne. Ja osobne sa tomu venujem o dosť viacej, ale myslím si, že takisto výsledky reflektujú v tom čase, ktorý na tom strávim. Nejaké možno na posledné múdro, čo by si odkázal možno človekovi, nemusí to byť ani, že človek, ktorý by sa chcel prijať do skupiny, celkovo možno len nejaké múdro, hej, že je jedno, že či človek chce ísť do skupiny, alebo že či nechce, ale chce robiť AIFune, alebo aj keď nechce ani robiť AIFune, aj keď tu nás budú pravdepodobne ľudia, čo chcú robiť AIFune. Proste niečo, čo by si odkázal ľuďom, čo chcú tiež takto tu ako ja, tak ako ty, niečo viacej od toho života, hej, a nielen, ako som povedal, chodiť do roboty. Takže niečo od srdca môžeš dať, a keď nemáš, tak nedaj. Samozrejme, ako napadá ma veľa vecí, nie že by som bol nejaký extrémne múdry človek, ale veci, ktoré po mne rezonujú od iných ľudí, alebo takto, tak určite ma napadajú veci. Asi jedno také múdro, ktoré by som dal, alebo taká dôležitá vec je: pýtajte sa otázky, či už teda je to v živote, v zamestnaní, v skupine, AIFune alebo čokoľvek iné. Pýtajte sa otázky, pretože keď sa spýtaš otázku, dostaneš odpoveď. To je akcia, reakcia. Takto to v živote funguje. Málo kedy sa spýtaš otázku a zostane ticho. To sa nestáva. Keď sa spýtaš otázky, dostaneš odpovede. Takže pýtajte sa správnych ľudí, toľko otázok, koľko sa len dá, pretože veľa ľudí sa spýta otázku, nedostane tú správnu odpoveď, alebo dostane jednu odpoveď a teraz čakáme, že budeme úspešní v živote vo všetkom. Nestačí sa spýtať jednu otázku, tých odpovedí je toľko ako vody v oceáne, hej, ale nemôžeš tam prísť s malinkou lyžičkou, hej, a teraz čakať, že s tou lyžičkou si ponabieraš a zmení sa ti život, hej, zober si aspoň kýblik so sebou, dobre? Takže to by bola také jedno múdro, ktoré by som povedal. A je to fakt páči ti, pána, lebo ako my sme spolu dosť kecali pomimo, ale fakt ako som rád, že hovorím, je to niekto s podobným myslením, pretože ja takisto furt, keď sa dá kde dalo, alebo dá, tak sa spýtam, ako teraz sa celkom je to také úsmevné, že teraz chodia za mnou ľudia mňa sa pýtať, ale ja tiež vždycky, keď som mal nejakú možnosť, videl som nejaké peniaze niekde proste, alebo človeka, čo má nejaké peniaze, tak ja som sa proste spýtal na drzovku, že či ma nepovozí v aute, alebo čo robí, alebo koľko zarába, proste som sa spýtal hneď, lebo fakt, že čo, pri najhoršom fakt nedostaneš odpoveď, hej.
to je úplne to najhoršie, čo si stane. Možno ešte to najhoršie, čo si stane, že fest, takže čas bije, ale potom aspoň vieš, že už ani nechoď do jeho blízkosti. Ale no proste, chápeš, za otázky väčšinou nebijú, hej, len možno nejaké individuá, dobre, to som posral. Treba sa pýtať, hej, že hádžeš na koš, ne? Tá proste 100% nevyhodených hodov je netrafených, chápeš? Keď hodíš 100-krát, tak sa možno trafíš raz a možno sa netrafíš ani raz, hej, keď si degeš totálne, ale to je jedno, proste, ale pravdepodobne sa trafíš aspoň niekoľkokrát a toto príde aj na otázky, aj na biznis, toto platí na všetko, hej. Keď ale nehodíš, tak sa netrafíš, hej. Takže lepšie je skúsiť sa spýtať, hej. Keď to bude debilita, tak dobre, tak keď niekto nepochopí tvoju otázku, lebo mu príde, že proste insulting, alebo jak to mám povedať, tak okej, no tak je to proste citlivka, ona skočí z okna, hej, ale možno odpovie, chápeš, takže ty pána dosť dobre. Proste treba sa pýtať, hej. No dobre, kamarát, ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Máš ešte niečo, čo by si chcel povedať, alebo už nemáš čo si povedať? Už iba na záver by som ti chcel poďakovať, že teda jednoho dňa si sa, ja neviem, si umyl zuby alebo čo, a keď si umyl zuby, tak si povedal, že ja viem, čo ideme robiť iPhone a založil si vlastne na tomto celú túto skupinu, takže som ti chcel poďakovať za to, pretože bez teba by som nebol tam, kde som, takisto ako bez tej skupiny. Ty pána, to ma zahralo pri srdiečku. Ja som rád, fakt si to cením. No dobre, tak ti ďakujem za tento rozhovor. No a prajem si ešte veľa šťastia určite do budúcna. A takisto hoci komu, kto pozeráte toto tu na video, tak vám prajem veľa šťastia. Či už chcete ísť do komunity, či nechcete, či chcete robiť iPhone, či chcete robiť, to je jedno čo. Skrátka, teraz som bol na podcaste, hej, a som povedal moje múdro. The life you seek is in the work you are avoiding. Hej, to je po anglicky. Galgan rozumie, lebo on býva v Anglicku. Ale ja ti preložím, keby nerozumieš. Takže proste život, ktorý hľadaš, je v robote, ktoré sa vyhýbaš, hej? Ale nemyslím v robote, že ísť nosiť krabice do Teska, ale proste ty keď chceš, keď si nastavený tým, ako možno aj v tej robote, ale to je jedno. Proste ty keď si nastavený tým mindsetom, že chceš naozaj niečo dokázať, tak ti nepomôže žiadna ranná rutína, nepomôže ti nič proste, hej, ako studené sprchy sú super, alebo meditácia, alebo ja neviem, ale naozaj nič ti nepomôže tak, ako naozaj taking action. Proste musíš zapnúť ten notebook a začať niečo robiť, hej. Začať študovať, to je proste to, kde sú tie peniaze, hej. Takže nesieť na riti, ak toto video vypneš, tak ísť dá co robiť, hej. A je to jedno co, ale dá co ísť robiť, hej. Takže tak. A teraz čo? Aby si zdoch...